Tak dneska spokojnosť určite, že 3 body máme. Zvýšili sme si sebavedomie určite, ktoré budeme potrebovať do ďalšieho zápasu s Rakúskom. Som nejaký brankárovi, keď v polovici zápasu má 5 striel? Veľmi ťažko, že bol to ťažký zápas. Skôr v hlave mojej, než na ľade, pretože nebolo tam toho veľa a je to ťažký zápas v podstate, keď tam neletajú tie puky na vás, musíte sa stále iba sústrediť na ďalšiu strelu. Napriek tomu, že z kľúčových zákrokov, keď bolo 3-1 a Slovenci mali veľkú šancu, ale vytiahol si tam vyrážačku, tuším. Tak to je moja robota, ja som to, aby som góly nedostával a vždy rád pomáham týmu, alebo tým, že môžu na mňa spoľahnúť, že vyťahnem nejaký zákrok, ale lepšie by bolo, keby ich nemusím vyťahovať. Áno, na maske máš vlastne aj ten dátum titulu majstrovstva sveta, dneska je ten dátum, si na to nejak myslel? 23 rokov dneska od zlata? Ani v podstate neviem, aký tam mám dátum, len viem, že sa vyhralo zlato vtedy, ale neviem kedy, ale nemyslel som na to.